podarí sa s Pičiakom prerušiť hegemóniu Michalovčanov vo vzájomných zápasoch, alebo Zemplínčania natiahnú svoju pozitívnu sériu proti tomuto súperovi. Toto je hlavná otázka dnešného zápasu. Pekný dobrý večer zo Zemplína, kde sa v rámci tretieho kola uskutoční zápas medzi HK Dukla Ingila Michalovce a HK Spišská Nová Ves. Na ľadovej ploche už máme domáci tým, čakáme na ten hostujúci a tak si ho aspoň skratke môžeme predstaviť, v akej zostave dnes nastúpia hráči zo Spiša. V bráne s číslom 92 Marcel Melicherčík, prvá formácia Romania Gališovská, Zverbík, Kerbešien, Vanda, druhý útok Žiagu, Lander, Štrauch, Nelly, Skač, tretia formácia Malina, Podlitník, Majdan, Salituro, Giľak, na štvrtom útoku Hamráček, Borňák, Novák a 13. útočník Martin Šuty. Hlavný tréner Vlastimil Vojnár a tu nám už nahrad nastupujú aj hráči hosti, ktorí by určite radi narušili michalovskú dominanciu vo vzájomných zápasoch. Michalovčania do dnešného zápasu nastupujú takisto s tradičnou jednotkou, ktorá je Tomáš Ošvrda, náhradným brankárom Stanislav Škorvánek, prvá formácia Glackov, Štajnoch, Budcuja, Puliš, druhý útok Hemond, Osborn, Paločkovin, Krist, Kristo a tretia formácia Mihálik, Macejko, Lapšanský, Dialonky, Bezuch, štvrtý útok Chalupa, Galambož, Žitný. Ako býva zvykom, Michalovčania nechali dve miesta voľné v zostave, keďže nemajú na rostri mužov s ročníkom 2003 a mladších. Videli ste ešte aj meno hlavného trénera, tým je Tom Kúlen. A to verí, že partia okolo tohto muža Tomáša Vočvrdu dokráča aj k tretiemu víťazstvu v tejto sezóne. Zatiaľ sa Michalovčanom darí. Na druhej strane Spišiaci neboli ďaleko od toho, aby vyhrali v úvodnom zápase kola, ale v Banskej Bystrici prehrali tesne 5-6. Vlastne videli Radovana Puliša, zatiaľ najlepšieho strelca nielen Michaloviec, ale celkovo v našej najvyššej súťaži. Môžeme si predstaviť aj hlavných rozhodcov, Martin Jobági, Peter Rolík, hlavnými na čiarach im budú asistovať Matej Janiga a Martin Hajník. Všetkých mužov teda už máme predstavených. No a nasledovať by mala hymna Slovenskej republiky. Týždňom bola v Michalovciach ceremónia, keď sa odovzdával dres číslom 500 Radovanovi Pulišovi. Ten ho oficiálne odohral v zápase proti Banskej Bystrici, aj keď popri tom boli veľké dohady, ale podľa stránky je to tak. No vidíte v zostave nového muža Ivana Glaskova, o tom si povieme trochu viac neskôr. Teraz sa môžeme sústrediť na odovzdanie opäť dresu číslom 500, ale pre iného extraligového harcovníka Jakuba Suju, ktorý už je na Zemplíne tretiu sezónu. Hlavne vo vlaňajšej, kedy absentoval častokrát Vlado Mihálik, tak mal na svojom drese aj kapitánske C-čko. Bol lídrom Michaloviec v ťažkých časoch.
to mnohokrát hovorili, Michalčanom pomáhal aj čo sa týka defenzívy, ako výsostne ofenzívny typ hráča, útočník. No a Jakub Suja je držiteľom majstrovského titulu zo sezóny 2014-2015 z HC Košice. Účastník majstrovstiev sveta v roku 2017, kedy slovenská reprezentácia skončila na 14. mieste. Naozaj bohatá kariéra tohto 33-ročného útočníka, ktorý stále, tak ako aj všetci ostatní účastníci tohto stretnutia, už musí sústrediť na samotný zápas, ktorý o chvíľu začne hadzovaním práve medzi Sujom a Saliturom. Úspešnejší na hadzovaní bol útočník z Piskej Novej Vsi, ktorý prišiel na Spiš počas vlanejšej sezóny a svojimi dobrými výkonmi si vypýtal zmluvu aj na sezónu 22-23. Michalovčania začali z ostra a nie práve najšťastnejšie. Už po 15 sekundách sa bude vylučovať. A ako prvý si zahrajú presilovú hru Spišiaci. Na trestnú lavicu už odchádza Martin Štajno. V prvom zápase Spišiaci znie najlepšou bilanciou na presilových hrách. 7 možností a ani jeden presilovkový gól. Na druhej strane v zápase proti Trenčínu to už výrazne zlepšili. 8 presilovkových príležitostí, až 3 presilovkové góly. Aj vďaka tejto bilancii Spišiaci vyhrali na domácom ľade proti Trenčínu 6-2. A určite by neboli proti tomu, keby aj v dnešnom zápase začali presilovkovým gólom. Začali sme to už pred zápasom. Pozor teraz na chybu, ktorú vyparádil práve Saliturho. Našťastie chalupa stratil rovnováhu. Opäť Saliturho. Ališauskas. Ač tým číslom 4 odovzdal puk na zadný mantinel. Tam sa ho ujal, ale Michalovská štvorka Derek Hammond. Landa zíba takto na korčule Suju. Michalovčania môžu ísť do protiútoku, ale chalupa ukazuje Sujovi, že už má dlhé striedanie a preto potrebuje prestriedať. Na ofenzívnom výlete ešte Derek Hammond ako jediný ostal do štvorice na radovej ploche. Bude sa vylučovať. Toto spravil Hammond výborne a vďaka nemu je teda presilová hra s Pišiakou na konci. Michalovce sa snažia, aby sa ich presilová hra natiahla na čo najdlhší časový úsek. Spišiaci majú len 30 sekúnd početnú výhodu, no v úvodzovkách výhodu, pretože samozrejme už hrajú 5 proti 5. A po kontakte nového muža z Spišsko-Novoveskej zostave Dalibora Bordňáka sa rozbijúca presilová hra končí. Na trestnú lavicu odchádza Dante Saliturho, tomu príliš nevyšla táto presilová hra. Nejako celému osťujúcemu týmu. No a 21 sekúnd budeme sledovať hru 4 proti 4. A sa pozrime, ako si Saliturho nedovolene počína oproti Hammondovi. Prvý zápas tu na Zemplíne Hammondovi príliš nevyšiel. V jeho dvoch chybách padli 2 góly košických oceliarov. Ale dnešné stretnutie začal významne lepšie. Všetci sa určite budú snažiť čo najdlšie držať na puku, aby ešte o niečo skrecali tú presilovú hru, ktorá príde v prospech Michalovčanov. Malina by zlo dohral. Práve teraz sa začína domáca presilová hra. Pred týmto zápasom absolútne totožné bilancie v rámci počtu striel, respektíve vylúčených hráčov. 20 trestných minút na strane Michaloviec aj na strane Spišskej Novej Vsi. Teraz už je to na obidvoch stranách po 22 trestných minút. Čiže je naozaj vyrovnaná bilancia. Vidíme, ako si poradia Michalovčania so svojou prvou presilovkovou príležitosťou. Striedal Osborne. V prvom zápase zaznamenal 2 asistencie, ktoré teda zatiaľ svietia na jeho konte počas 2 odohratých zápasov v tejto sezóne. Opäť Osborne.
Olympic ešte aktivita, Pavločka v predbránkovom priestore. Na rozdiel od hostí Michalovčania postavili presilovkový vzorec a aj vyskúšali pozornosť Marcela Melikerčíka. Ale takisto z toho nebola nejaká extra veľká príležitosť Vlaskov. Rozohrať ofenzívny výpad domácich sa mu príliš nepodarilo. Vlaskov mal minulú sezónu okrem iného aj v extraligovom Prešove. Výpravu začal Humenom, ale nakoniec teda doputoval do Michaloviec, že by mal pomôcť v defenzíve. Marek Mačlonka sa vyjadroval, že by mal byť vhodným mužom či už pre presilovú, alebo aj oslabovú hru pre Michalovskú defenzívu. Uvidíme, či teda tento muž naplní očakávania, s ktorými ho do Michaloviec angažovali. V hlavnejšom ročníku v drese Prešova 8 zápasov proti Spišskej Novej Vsi a 5 asistencií, celkom slušná bilancia. Zápas v tejto sezóne za Michalovskú Duklu dohráva aj Adam Lapčanský, ktorý je práve teraz na radovej ploche. Bialončík. To nebola dobrá prihrávka, zraz dopredu môže ísť Giľak. Podporuje ho tam aj Majdán, ale jeho pokus bol zrazený. Všetko rieši spodahlým zákrokom Tomáš Vočvrda. Ideme sa ešte raz na presilovkovú príležitosť, ktorú mali Michalovce. To striedal najprv Osborne. Potom prišlo ešte aj ku streleckému pokusu Joša Winquista, ktorý uvidíme práve teraz ve streli Osborna. Jedna od Winquista. Gólový úspech, ale nemali. Spíšiaci dobre ubránili toto oslabenie. Predu opäť vyrážajú hostia, ale aktivita Daniela Vladimíra Tkáča zastavená hneď na začiatku útočného pásma. Nelis. Produktívny útočník, aspoň v doterajšom priebehu pekne si to stiahoval Štrauk, ale k zakončeniu sa už nedostal. Tak sa musí vrátiť Dávid Romaňák. Teraz Štrauk nespracoval puk na Korčuliak a tak opäť puk až za bránu Marcela Melikerčíka. Výbornú prácu si teraz odmakal v strednom pásme Radovan Kuliš. Pripravil Štrauchovu a snažil sa o začatie novej ofenzívnej akcie. Súboj proti Bortňákovi aj Hamráčkovi. Hovorili sme o tom, že Dalibor Bortňák vyšiel vypomôcť na mesiac do Spišskej Novej Vsi pri absencii Lukáša Vartovníka. Toto už bolo v strednom pásme a tak zakončeniu od Malinu nedôjde. No naozaj, Ľubomírovi Malinovi teraz chýbalo veľmi málo k tomu, aby sa presadil. Takisto hráč, ktorý už Lani odovzdával na Spiši dobré výkony a preto si vybojoval zmluvu nielen pre túto, ale aj pre budúcu sezónu na Spiši. Je len jeden jediný strelený gól z jeho pôsobenia v najvyššej súťaži, slovenskej najvyššej súťaži. Zaznamenal ho ešte v sezóne 2010-2011 v projekte HK Orič 20. To už je naozaj poriadne dávno. To Michalovčania ešte stihli na útočnom pásme, konkrétne Martin Štajno. Stali Turo. Nebola príliš dobrá prihrávka na Vandasa. Sa snaží dostať z tejto prekérnej situácie proti nemu Glaskov, ale teraz Glaskov ukázal, v čom tkvie jeho kvalita, že naozaj mohol byť dobrým podpisom pre Michalovskú Duklu. Pist sa vyhol napádajúcemu útočníkovi, ktorým bol Verby. Maločko sa neprekľučkoval do zakončenia. Ruky ukázal v obranom pásme na druhej strane a je Anthony Nellis, ale proti Osborneovi sa nedokázal presadiť. Kristo Štrauch, Nellis späť na Štraucha, ale to bolo na príliš dlhú okejku. Napriek tomu slovenský útočník ostal pri puku, ale nie na dlho.
Rád Štrauch. Zatiaľ ešte nepôsobil mimo Slovenska. Neokúsil si legionársky chlebík. Celú svoju kariéru zatiaľ absolvoval na Slovensku. V jednej sezóne sa snažil zahrať si v zahraničí ešte v NHL-ke za Patriot Budapešť, ale kvôli administratívnym problémom sa musel vynechať celú sezónu v mládežníckej kategórii, takže oficiálny štart v zahraničí si nepripísal. Adam Lapčanský, ten na druhej strane stále šampiónom českej druhej najvyššej súťaže s Chomutovom v roku 2012. A to som spomínal, dnes pre ňoho prvý zápas. Vlani mu úplne to pôsobenie v Košiciach nevyšlo, mal výbornú prípravu, tam stal sa aj najlepším strelcom z prípravného obdobia v košickom drese. Ale na to nedokázal nadviazať vo ostrých zápasoch. V 30 dueloch v základnej časti. 2 góly a 6 asistencií. Prihral oboch gólmanov. I boli oporami svojich tímov, hlavne teda Marcel Melikerči, ktorý zaznamenal najlepšiu percentuálnu úspešnosť zo všetkých gólmanov v našej najvyššej súťaži. Takmer 94% úspešnosť pre tohto muža. V vonejšej sezóne naozaj famózne číslo. A čo sa čísel týka, tak Melikerčíkovi sa darilo aj proti Michalovciam v troch vzájomných dueloch. Stále úspešnosť nad 92%. Samozrejme, keď sme už hovorili o tej bilancii, všetky tri zápasy, aj Marcel Melikerčík, aj Spišská Nová Ves proti Michalovčanom prehrala. Ďalší offside-ový verdikt. My si teda môžeme skompletizovať tú nešťastnú bilanciu týchto hráčov. Od 8. novembra 2017 sa ťahá šnúra prehier Spišiakov proti Michalovciam. 20 zápasov, 20 víťazstiev v Dukli. Priemere padá 6 gólov na zápas. Dúfajme, že aj v dnešnom zápase uvidíme niekoľko presných zápasov, ktoré... Pardon, presných zákrok. Ospravedlňujem sa, presných zásahov, ktoré nám okorenia tento duel. No a posledná výhra Spišiakov nad Michalovcami sa datuje k 6. októbru 2017, takže takmer 5 rokov. Spišiaci nevyhrali nad Michalovcami vtedy. Bolo víťazstvo 6-5 doma proti Michalovciam po predĺžení. Dva góly zaznamenal nezabsentujúci Lukáš Vartovník. Asistenciu si pripísal Matej Gíľák. No a v zápase nastúpil aj Lukáš Hamráček, ale vtedy vo farbách michalovskej Dukly. Prehru nechcú dopustiť Michalovčania ani dnes. Nahadzoval Macejko na Marcela Melikerčíka. Bol zrazený a tak mal hostujúci brankár trochu problémy. Bude sa opäť vybučovať a opäť to bude na hostujúcej strane. A ešte raz ten pokus Macejka a potom prišiel nedovolený zákrok. Myslím, že tam vpravo hore ste ho mali možnosť vidieť. Neriu Zališavská, je to tak nedovolené bránenie. No a druhá presilová hra Michaloviec v tomto zápase. S nadhadzovaním proti Bucovi úspešnejší stíhujúci center a tak Spišiaci môžu puk vyhodiť. V odmých dvoch zápasoch mal výbornú bilanciu nadhadzovania Peter Bialončík pomedzi michalovského týmu, vyše 70% úspešnosť nadhadzovaní, šanca na to skórovať v oslabení. Majú Nelis po výbornej prihrávke pod Lipníka, ale pochváľme aj defenzívnu činnosť Michaloviec pri presilovej hre. K zakončeniu nedošlo, naopak teraz môže zaútočiť Dukla. Buc. Zadný mantinel, ale len na malinu. A tak Spišská Nová Ves veľmi rýchlo opäť vyhadzuje puk. Teraz veľmi skúsenie to opäť zahral Ivan Glaskov. Keď bol napádaný, nikam sa neunáhlil, podržal puk na hokejke. Vďaka tomu sú Michalovčania v útočnom pásme, ale to nedokázal využiť Štajnov. Prišiel o puk a tak presilovková formácia číslo 2 z pohľadu Michaloviec už odchádza striedať. Zatiaľ môžeme určite chváliť defenzívnu činnosť Spišiakov na tomto oslabení. Zatiaľ tam zostáva pod Lipník aj Malina. Ofenzívne, respektíve útočné duo Spišiakov dokázalo prestriedať.
Ja teraz nevyhodil úplne ideálne a tak stále obrancovia nemôžu prestriedať. To sa snaží využiť Paločko, Kristo. Ešte 30 sekúnd z presilovej hry domácich. Macejko nabíja od Burnaby, ten aj bude striedať, ale toto je veľmi ľahká práca pre Marcela Melichevčíka. Naozaj obrovská kvalita v bráne Spišskej Novej Vsi. Prečili sa o tom úplne všetci účastníci našej najvyššej súťaži v Lani. Naozaj polovica toho spiskonohorského úspechu v základnej časti stála a padala na Marcelovi Melichevčíkovi. Veľmi tesne v poslednom kole prišli spiskonohorskí hráči o to, aby sa udržali v top 6 a vyhli sa kvalifikačnému predkolu o play-off. Polovci nedokázali na tomto ľade poraziť Poprad. No a práve Kamzíci na okor Spišiakov sa vopchali do elitnej šestky. Spišiaci potom, ako určite dobre viete, zlyhali v predkole proti Prešovu. Celkom prekvapivo, z toho pohľadu 0-3. Silová hra Michaloviec sa už končí, ale zatiaľ stále pri puku Rupla. Na ľade už aj Ališauskas. Nepríjemne nahodený puk Melichevčík, teraz nevedel, kde sa ocitol, má ho vo svojej moci, aj napriek tomu, že Paločko bol veľmi aktívny v predbrankovom priestore. Tu hrá Winquist, Osborne. Konec neslávila úspech. Môžeme si povedať, ako aj tieto dva týmy hrali vo vlaňajšej sezóne. Zrejme, absolútna dominácia Michaloviec zahrnutá do štatistík, o ktorých som pred chvíľou hovoril, 6 víťazstiev. Krát z toho bol výsledok 3-1 a dvakrát 4-2, naozaj veľmi vyrovnané zápasy. 5-krát sa ich merania síl skončili o 2 góly, 1-krát o gól. Dnešné skóre 20-9, veľmi nízky počet strelených gólov. Z pohľadu Spišiakov to by dnes určite si chceli zmeniť. V úvodných dvoch kolách nastriedali 11 gólov, čo je samozrejme zatiaľ najviac pomedzi všetkých extraligistov. Na druhej strane, keď budeme brať do úvahy bratislavský Slovan a Košice, ktoré majú zatiaľ len jeden odohratý zápas, tak Čechovčania sa mohli píšiť najlepšou defenzívou. Kasovali len 4 góly. A jeden aj druhý zápas skončil zhodne 3-2. Úvodný proti Košiciam a druhý proti Banskej Bystrici. To tým teda preveril v úvode oboch dnešných aktérov. Máme za sebou už polovicu prvej tretiny, ale dovolím si povedať, že zatiaľ žiadnu veľkú príležitosť sme ešte nevideli. A to aj napriek tomu, že už dvakrát hrali v preslovej hre Michalovce a raz Spišiaci. Toto môže byť šanca, strieľa Ališauskas. Bránou ešte bol zaparkovaný aj Verbík, ale k dorážke sa nedostal. Veľmi dobre teraz zahral Bezu, tu dáva priestor pre Galamboša. Voľný puk uchmatol Chalupa, ale nedokázal zakončiť Galamboš. Opäť ani na jednej, ani na druhej strane z toho nič nebolo. Tomáš Osvrda je známy svojou dobrou palicovou technikou, pomohol pri rozohrávke. Ale žitný nebol v jazde a tak tá prihrávka od Galamboša nakoniec nebola nejak úspešná. Žitný sa nepresadil proti dobre v defenzíve pracujúcemu Eliasovi Ulanderovi. Takže ak si teraz narazil Bugo jedného zo súperových hráčov a dostal ho na zadný mantinel. Vidíme, či sa teraz Spišiaci dokážu usadiť, ale táto prihrávka na Salitura opäť nebola dobrá. Zatiaľ príliš veľa nepresností aj na jednej, aj na druhej strane, čo sa ofenzívnej tretiny týka. Zmeniť sa to snaží Osborne, ale ani jeho prihrávka nebola dobrá, nenašla Žitného, ktorý už má poriadne dlhé striedanie. A v tejto chvíli je kompletná prvá formácia Michalovskej Dukly. Kde má druhý útok Spišská Nová Ves. Teraz mal Malina aj dávku šťastia, že netrafilo rukom Dávida Buca. Michalovčania tam boli v dvojici proti nemu.
Buc prenecháva Sujovi, doplňa ešte aj Vlado Mihálik. Toto bola super šanca, v ktorej sa ocitol michalovský kapitán. Ale súbojlo do ostrieľaných harcovníkov vyhráva Marcel Melikerčík. Zatiaľ určite najväčšia príležitosť tohto zápasu pre Vlada Mihálika. A pre michalovskú Duklu sme videli bezpečný pokus Ališauskasa. Keby sa ten puk až tak ďaleko neodrazil, tak z toho mohol ťažiť Verby. Ale tu sa pozrime ešte raz na to, ako Suja krásne narysoval prihrávku na Mihálika. Ale ten v svojej nádejnej pozície poslal puk presne medzi betóny Marcela Melikerčíka, ktorý ich dokázal sklepnúť a teda uchrániť čisté konto svojho týmu proti Michalčanom. Ale naozaj pochváľme muža, ktorý nezhrá 5. zápas, Jakuba Suju, za tú perfektnú prihrávku. A pochváľal by som aj Vlada Mihálika za to, ako doplnil ofenzívu. Aj skrz to, že je to naozaj absolútne defenzívny pilier. Ani na dvakrát nedokázal prepáliť Ivan Novák michalovskú defenzívu. Romaňák. Ališauská sa mu vrátil puk. Sme hovorili o tom vzájomne zhodnom počte trestných minút pred týmto zápasom. Teraz už teda je to v prospech Spišiakov v úvodzovkách, tak stretávajú sa dnes týmy, ktoré v úvodných dvoch zápasoch vyslali na súperových brankárov najviac striel. Spišiaci absolútne najviac, 80, na druhej strane Michalovčania 69. Ďalšia príležitosť Michalovčanov a puk sa doklzal až za Marcela Melikerčíka. Veľmi aktívny v predbrankovom priestore bol Peter Bialončík a ten si pripisuje prvý gól v michalovskom drese, prvý bod v michalovskom drese. No a domáci vedú proti svojmu súperovi 1-0. Výborná práca tohto muža v predbrankovom priestore, obrovská aktivita. Marcel Melikerčík je naozaj veľmi kvalitný brankár a práve takouto prácou mu to treba sťažiť. Hraničná situácia, ale Osborne spoločne s Bialončíkom prešli dobre to pásmo a Marcel Melikerčík nevedel, kde má puk. Mal ho tesne pred betónom a to využil Peter Bialončík. Michalovčania vedú. Ale Turosi zvyšuje svoju úspešnosť na vhadzovaniach, ale samozrejme to určite Spišiakom nestačí. A teraz už sú aj v gólovej nevýhode. Kolčania boli, volím si tvrdiť, trochu odvážnejší v dotrajšom priebehu. Matej Gyľák ale chce tam ide vyrovnať skóre tohto stretnutia. Kalovčania ale všetko okamžite riešia a posielajú puk do pre nich bezpečného priestoru. Tak všetko sa bude musieť začať od Ľubomíra Malinu. Ten pôsobil svojho času v Žiline. Nej, sezóne medzi Vlkmi a sa to namieril do Spišskej Novej Vsi. Zatiaľ odvádza veľmi kvalitné výkony, hlavne čo sa defenzívy týka, ale veľmi dôležitý muž. Pozor, ale opäť na michalovskú šancu, sviedal Suja Melikerčíkovi, vypadol puk. Kulič prekonáva Marcela Melikerčíka, ale jednoznačne hvízd tam bol. Rozhodca teraz to bude musieť zobrať trochu na seba, pretože Melikerčík nemal puk vo svojej moci, ale Rado Kulič sa nemal márne, ten hvízd bolo počuť. Hra tým pádom samozrejme bola prerušená, no a s tým sa nedá nič robiť. Na šťastie pre hostujúcich Rysov teraz trochu pomohol aj rozhodca. Samozrejme ten je súčasťou hry a bol v ťažkej pozícii, má ešte raz strela Suju. Melikerčík nemá on puk vo svojej moci a takto ho Rado Kulič upratal za hostujúceho gólmana. V rozhodcovskom kruhu ešte je nejaká porada. Sa nejako
korigoval tento verdikt. Moc neviem, či to David Romaňák nekopol Korčuľovu za osujúceho brankára. Chce sa ešte možno aj ide overovať, kedy zaznel ten výzd a kedy prešiel puk bránkovou čiarou. To môže byť samozrejme tiež rozhodujúci faktor v tomto ťažkom prípade. Ale absolútne jednoznačne dal by som regulérny gól. Samozrejme ide iba o to, či ten výzd zaznel skôr alebo nie, ako puk preťal bránkovú čiaru. Dobrá príležitosť Michalovčanov, ale už po tretíkrát v dnešnom zápase Malicherčík neudržal puk vo svojej moci. Dvakrát bol prekonaný, raz nie. Z tých dvoch prípadov jeden gól, teda smutne regulérny a uvidíme, ako to bude s týmto presným zásahom Marata Púliša. Situácia určite aj pre arbitrov. Rado Puliš ale veľmi vehementne protestoval proti tomu verdiktu. Ťažká situácia aj pre arbitrov. Spoza brány nemohli tušiť, či Melicherčík má puk vo svojej moci alebo nie. Zeralo to asi z pohľadu tak, že tomu tak je, no ale určite to tak nebolo. Pozrieme sa teda na verdikt. Je to tak, ako som spomínal, gól nebude uznaný. Ten výzd jednoznačne zaznel, no a tak sa bude vhadzovať v útočnom pásme za stavu 1-0. Ktoré ešte idú vysvetliť tento moment, ale myslím, že nie je čo vysvetľovať, pretože naozaj to bolo celkom jasné. No a tak povedal by som, že celkom teraz možno aj budíček pre spišskonovský tím, pretože už mohli spišiaci prehrávať o dva góly. A zatiaľ, čo sa ofenzívy týka, tak veľa toho nepredviedli. No a takýmto spôsobom určite nezlomia tú kliadvu, ktorú majú proti michalovskému týmu. Buc. Točky vyskúšal pozornosť Melicherčíka, ale to bol ľahký pokus pre hostujúceho gólmana. Romaňák teraz trochu zbrklo, nahádzoval puk ešte spoza červenej čiary, toto je zakázané uvoľnenie a tak sa hrá presunie pred Marcela Melicherčíka. Ivan Glaskov zatiaľ môže byť spokojný s tým, ako sa dnešný zápas vyvíja, aj keď určite by bol spokojnejší, pokiaľ by Dukla viedla o dva góly. Ani odohral 56 zápasov dokopy za Nižnekam, Skýžel, Zga, Prešov. Gól dal až v predposlednom zápase sezóny, v treťom štvrťfinálovom dueli Prešova proti bratislavskému Slovanu. Veľmi vyrovnané stretnutie, ktoré asi aj zlomilo celú sériu. Prešov doma prehral na svojom rade 2-3 po predĺžení. No a ako určite dobre viete, tak po víťazstvách nad práve Prešovom, neskôr Košicami aj Nitrou, Slovan dokráčal k majstrovskému titulu. Denny Kristo pálil teraz, ale jeho strela už absolútne nebola podstatná, keďže brána vyšla zo svojho postavenia. Oh, to bol nebezpečný high kick od Dennyho Krista, ktorý len tesne minul hlavu Marcela Melicherčíka. Šťastie z toho vznikla len posunutá brána. Zábere aj ďalší nový muž po Daliborovi Bortňákovi, aj Michael Vandas, ktorý prišiel do Spišskej Novej Vsi po hlavnejšej báze v Poprade. A vidíme aj akciu Dalibora Bortňáka, ktorý sa takisto tesne vyhol Korčule Joša Winquista. Vieme, že nepríjemnú takúto skúsenosť mal Richard Zedník Venhal. Superová Korčula ho doslova podrezala a boli z toho hotové jatky. To Winquist mal viac šťastia ako Rišo Zedník, no a môže pokračovať v ofenzívnom snažení. Sme už o tom, že Winquist na Slovensku raz pôsobil v sezóne 2020-2021 a zatiaľ dominantnú časť svojej kariéry, hlavne v AHL a
juniorskom čase vo Western Hockey League. Zámorí. Remont priťukol Kristovi, ten vystrelil opäť tlak do brány, teraz od Winquista. Michalovčania cítia, že toto je recept, ktorý by mohol platiť na Václava Velikáčíka. Hovorili sme o obrovských kvalitách tohto muža. A Spišiaci si tak budú musieť upratať pred svojim brankárom, pretože naozaj často pomáha v zápasoch a teraz bude určite potrebovať aj on pomoc od nich. Osborne. Je presná prihrávka na Winquista, Hammond. Kaločko už hral v strednom pásme a tak Spišiaci môžu dostať puk do pokojnejších úvod. Dalibor Borňák ho odohral za bránu Tomáša vo čvrdu. Hammond Macejkovi. No si spomínate na novoročný prvý vzájomný zápas týchto dvoch súperov. Vtedy tu na Michalovciach boli úspešnejší domáci, samozrejme vyhrali 3-1. Práve Miro Macejko dal dva góly. No a ten posledný gól do prázdnej brány strelil vtedy Karol Skarlek, to naozaj pamätný gól, ktorý dosiahol brankár. Golman, ale sezónu v Michalovciach nedokončil. Putoval do lígy, do Jukuritu, kde pôsobí aj momentálne, ale naozaj veľmi pekný moment. Sa dokázal presadiť michalovský brankár. A spečatil tak víťazstvo v prvom zájomnom zápase týchto dvoch celkov v Lani. Veľmi dobrú palicovú techniku má aj vo Švrda, tak uvidíme, či sa o niečo podobné bude pokúšať aj on. Pokiaľ by to skóre dovolilo a Spišiaci by museli odvolať brankára. K tomu je ale ešte poriadne ďaleko. Zatiaľ ale hra trochu skóre v ich neprospech. Podlipník na Malinu. Maťčovi Podlipníkovi sa na majstrovstvách sveta v roku 2022 v divízie D1 Lani podarilo postúpiť so Slovincami, ale pozor teraz na šancu Steinocha, to bola pridlhá prihrávka na skúseného beka. Myslím, že od Petra Bialončíka, ale zvolala sa dobrá príležitosť pre Michalovce. Puk dojazdí na Galamboša, ten si ho pekne pokryl proti Nelisovi. Nelisovi pomáha Žiak, pomáha mu aj Melikerčík. Pochváľme dobrú pozičnú hru od Anthonyho Nelisa, to môžu využiť Spišiaci na to, aby išli dopredu. Štrauch ale veľmi rýchlo zastavený, Žitný, Galamboš. Snažil sa ich doplňať aj Chalupa, darí sa mu to, Michalovčania držia útočné pásmo. Je úplne voľný Žitný, ktorý strieľa, ale minul bránu Marcela Melicherčíka. Tak teraz dávka šťastia pre Spišiakov, ale bola to ťažká pozícia pre Žitného, ktorý bol stojí, musel si po puk dôjsť, nemal rýchlosť. Napriek tomu, že nebol obsadený, tak to naozaj nebolo jednoduché pre člena michalovskej štvrtej formácie. Lani Roman Žitný zaznamenal 13 gólov, lebo sa nedokázal presadiť v dvoch stretnutiach, ale záver základnej časti, aj potom play-off mal komplikovaný kvôli zraneniu. Krásny prechod Michalovčanov do útočného pásma. Pôsobili Kuliš so Sujom, ale Sujovi sa trochu teraz zastavil a tak to nebolo až také nebezpečné pri zakončení Buca. Hammond. Prvej tretine veľmi bojovný výkon od Derika Hammonda, naozaj dáva zabudnúť na ten nie príliš najvydarenejší prvý zápas. A tu je Neriu Zaličavská, aj ten sa zúčastnil majstrovstiev sveta v divízii 1A v vlajajšom roku, respektíve ešte v tomto roku, v roku 2022. Sme videli ešte ten teč strele Steinocha. Slovincom sa podarilo postúpiť s Matičom Podlipníkom, s to aj Maďarom, no a bronzová medaila, tretie miesto a tesne postup unikol tentovskému týmu, ktorý viedol ako kapitán práve Neriu Zaličavská. Opäť postavenie mimo hry, hadovať sa bude znova v strednom pásme. Tu Vlado Mihálik, ten mal takisto dnes jednu veľmi dobrú príležitosť. Vlastne prvú veľkú šancu v dnešnom zápase mal práve Mihálik. Ale skórovať sa mu nepodarilo. Zatiaľ teda na jeho konte tejto sezóne len jedna asistencia.
Jarda nedrží puk vo svojej moci a pomáha s rozohrávkou. Lindqvist má voľný priestor v strednom pásme, prenecháva Paločkovi, asi takto aj malo vyzerať. Šikovný pás na Dannyho Christa. Maňák aj napriek vyhratému súboju o puk prišiel. Šikovný to dával Paločko na Lindqvista, ale prihrávka nebola presná, z toho môžu ťažiť píšiaci, toto nebol offside, ale ani úspešný prechod do útočného pásma z pohľadu hostí. A máme tu absolútny záver prvej tretiny a Josh Lindqvist a jeho spoluhráči zatiaľ môžu byť určite spokojnejší ako ich súper. Zatiaľ ako jediný dokázal skórovať v tomto zápase v čase 13.57 Peter Bialončík po dobrej práci Osborna a Bezúcha, tak Dukla vedie 1-0. Po 20 minútach je teda bližšie k víťazstvu, ale samozrejme pre Spišiakov zatiaľ nič nie je stratené a už sa tešíme na ďalšie pokračovanie tohto stretnutia. Zom aj zvukom sa vraciame späť na Zemplín, kde domáca Dukla zatiaľ vedie po prvej 20 minútovke 1-0, ale mohlo to byť z pohľadu Michalovčanov ešte oveľa veselšie, a to pokiaľ by rozhodcovia pustili pomerne regulérny gól Rada Puliša. Videli ste zakončenie Jakuba Suju, ktoré Marcel Melicherčík neudržal vo svojej moci. No a potom prišiel hvízd rozhodcov a následne zakončenie Rada Puliša. Ale až po hvízde, takže z vedenia 2-0 sa Michalovčania tešili len veľmi malú chvíľu. Ešte raz ten záber, tu na ho presne dobre vidíte. Ale tesne predtým došlo k hvízdu, no a tak gól uznaný nebol. Michalovčanov to zatiaľ až tak extrémne trápiť nemusí, pretože vedú aspoň jednogólovým rozdielom. Na obchádzovaní Kerbešiana, ktorého sme v prvej tretine často na ľade nevideli. Vyskakoval v elitnej formácii Salituro, ale dále už je v hre. Verbík celkom riskantne prihrával za seba, ale vyšlo to s Pišiakom. A bral rýchlosť Verbík a pochváľme defenzívny zákrok Ivana Glaskova, pretože to bola veľmi dobrá prihrávka, ktorá smerovala na jedného z voľných hráčov z Spišskej Novej Vsi. K zakončeniu ale neprišlo. Domáci zatiaľ vedú aj čo sa strelby týka. 14 presných pokusov z pohľadu Michaloviec, respektíve presných na bránu Spišskej Novej Vsi. Zatiaľ čo Spišiaci preverili pozornosť Tomáša Vošvrdu len 4-krát. Marcel Melicherčík tak má na svojom konte 13 úspešných zákrokov. Znamená číslo opäť nad 90%. Tu Zach Osborne, ktorý sa zatiaľ ukazuje ako veľmi kvalitná posila Michaloviec. Poctivý dozadu, ale zároveň aj s poriadne ofenzívnymi kúčkami. Ste videli jeden z jeho streleckých pokusov pred týmto zápasom. Osborne najčastejšie páliaci mužom spomedzi všetkých hráčov typu z extraligy, 10 striel za 2 zápasy, vyslal na superových golmanov a nie raz vystrelil aj v dnešnom zápase a preveril pozornosť Melicherčíka. Spomeňme len tie dva nebezpečné pokusy počas druhej presilovej hry Michaloviec. Američan Fuka nahodil na zadný mantinel a tam už oň bojujú jeho spoluhráči, ujal sa ho Paločko. Lander sa snaží stiažiť prácu Lindqvistovi, ale Michalovčania sa držia v útočnom pásme na puku. A to je ich na Lindqvista, čiže Mihálik. Počká prihrávka späť na Lindqvista. Paločko. Christo. Danny Christo na Josha Lindqvista.
Zatiaľ Spišiaci dobre vytláčajú Michalovčanov na obvod a tí sa nedostávajú do palebných pozícií. Až teraz Lindquist, ale Melikarčík všetko videl a preto to nebol väčší problém pre skúseného gólmana. Melu vyšli víťazne, Spíšiaci, Nelly si to zrovnal na strelu, ale ďalší blok domácej defenzívy, teraz z pohľadu Macejka. Strely Spíšiakov často neprichádzajú a keď aj prídu, tak veľmi dobre zatiaľ vie zakročiť domáca obrana. Pochváľme teraz Miroslava Macejka, hokejka bola tam, kde mala byť. A tak uľahčil prácu svojmu gólmanovi. Jalončík bol úspešnejší na hádzovaní proti Saliturovi, potvrdil teda tie slová, o ktorých som hovoril, že teda má veľmi dobrú formu a veľmi dobrú fazónu Jalončík na hádzovania. Bezuch. Vyhol sa Majdanovi, vyhol sa aj Giliakovi, tu je voľný priestor pre Adama Lapšanského a tak v svojom prvom zápase v tejto sezóne zaznamenáva aj prvý gól. Ale pochváľme aj tú prihrávku, ktorá bola naozaj excelentná. Zároveň treba pokarhať defenzívu Spišiakov, pretože Adam Lapšanský ostal úplne voľný medzi kruhmi v ideálnej pozícii. Sa Adam Lapšanský nemýlil na Dukla. Teraz už naozaj a regulérne vedie 2-0. Sa ešte raz na to, ako Bezuch obišiel Kyľáka, predtým aj Majdana, takto naservíroval puk ako na podnose Adamovi Lapšanskému. Michalovčania vedú 2-0 a začali druhú tretinu dosť dobre. Spišiaci stále tak trochu so zatiahnutou ručnou brzdou a toto na víťazstvo v Michalovciach z pohľadu hostí určite stačiť nebude. Tréner Poňár musí nabádať svojich zvencov k väčšej aktivite. Hovorili sme o blokoch, hovorili sme o obetavosti. Prišiel ďalší blok, striedala Lišavská, ale puk sa ocitol na ochrannej sieti. Spokojný tak môže byť Terry Hammond. A vynikajúci blok Samuela Chalupu, hokejka pred telom v pokľaku. No, zatiaľ sme chváliť domácu defenzívu. Michalovčania, čo sa defenzívy týka, tak hrali výborne pod Tomekom Valtonenom, ale častokrát boli kritizovaní za herný štýl. Aj keď to slávilo úspech, tak možno sa na mňa tréner Valtonen hnevať, ale hokej bol častokrát taký trochu nepozerateľný, nie je príliš atraktívny. Tomom Kulenom zatiaľ samozrejme len 3 zápasy a plus príprava, ale funguje to solidne, ofenzíva. A napriek tomu Michalovčania zatiaľ podávajú kvalitné výkony, aj čo sa defenzívnej činnosti týka. Teraz ale práve ich obrana bude preverená. Streľoval puk Romaňák vo Švrda. Sa možno teraz trošku aj unáhlil, rozhodcovia pískajú, ukazujú dvojku. A pravdepodobne ju dostane Tomáš vo Švrda. On tak si myslí, uvidíme. Čo zahlási hlásateľ, či to bolo nejaké zohretie puku z podaní vo Švrdu. Švrda sa sám čuduje, ale bude to určite trest pre ňho. Nakoniec za pochopil verdikt a samozrejme nič inému neostáva, iba ho akceptovať Michalovčania. Budú teraz preverení v defenzíve ešte viac, ako som spomínal, pretože prichádza druhá presilová hra v Spišskej Novej Vsi. Tá prvá nebola príliš dlhá, to nebolo dostatočne kvalitné. Na modrej čiare to nezvládol úplne najlepšie
Práve Kerbešien, ktorému klub ušiel. Tak vieme, že je to menší trest pre domácich, ale za čo sme sa úplne nedozvedeli. Dopádne za Tomáša vo čtvrtú si odsedí tento trest Roman Žitný. Michalovčanov potešujúce to, že sa vhadzuje v strednom pásme, ale stále dosť času pre Spišskú Novú Ves na to, aby dokázala prelomiť hradby Tomáša vo štvrtú. Určite by Spišiakom prvý gol veľmi, veľmi pomohol, aj čo sa sebavedomia týka. Pretože zatiaľ naozaj pôsobia tak trochu zakriknutým dojmom v tomto zápase. Nie sú dosť aktívni, ako by si neverili ani v koncovke, ani v hre, jeden na jedného. To by to malo vyzerať, ukázala Lišavská. Dvorňa aj zaviezol puk do pásma. A sa pýta, ale väčšia aktivita od jeho spoluhráčov. Tu vyvinul Verbík, nepresná prihrávka, ale od Kerbešiana na Nelisa. Pre Kerbešian. Romania, pardon, Lišavská. Pekne si skúsenie počínal na modrej čiare. Kerbešiano, mantinel na štrávka, Michalovčania teraz vyhodia puk. Sura to ešte bude naháňať Neriusa a Lišavská sa. A toto bola celkom riskantná rozhrávka litovského reprezentačného obrancu. Nebola z toho ale žiadna chyba, každopádne len odozdaný puk na hokejky superových hráčov a Michalovčania opäť zbierajú cenné sekundy. Spišiaci sa dokázali postaviť do preslovkového vzorca, ale nič v tom nevymysleli. Komplikované vyhodenie, Galambos dokonca môže zaútočiť po prihrávke od chalupu. Teraz musí ale zapúčať svoje motory a sprintovať späť, pretože v pásme už je nasťahovaný Vandas. Žiak práve Majdan si teraz pýtal puk. Späť Majdan. Mal to na strelu z prvej. A tak len takto. Vandas, Majdan vymieňajú si puky práve títo dvaja. Pred bankovom priestore je Giliak. Zasiahol Štajnoch, presilová hra hostí sa končí, puk je odrazený, uchmatol ho, ale Štajnoch krát je za Bočvrdom, ten nevie, kde je puk, Lasko ho môže vyhodiť, ale nepodarilo sa svojom, môžu ťažiť Spišiaci, veľká príležitosť, ktorej bol Salituro, vynikajúci zákrok v rozhodujúcej chvíli pre Tomáša Bočvrdu, ktorý podržal teraz veľmi cenným zákrokom svoj tým. Tak pre 5 proti 5 Spišiaci ukázali svoju ofenzívnu kvalitu, zakončoval Salituro a to bola určite najväčšia príležitosť Spišskej Novej Vsi v doterajšom priebehu zápasu, ale proti tomu Tomáš Vočvrda. Vidíme, ako puk najprv zapadol za Tomáša Vočvrdu, čiže hráčov bola dezorientovaná, nevedela, kde je puk, Glasko teraz mu úplne nevyšlo to vyhodenie puku. Takto Vanda puk naservíroval Saliturovi. Fantastický Vočvrda. Sme hovorili, že v lani Michalovčania nastriedali 20 gólov svojmu súperovi v vzájomných zápasoch, tak až 5 z nich dal Janek Kerenen, fínsky útočník. V jednom zápase znamenal aj hat-trick. Kerenen sa ale po sezóne v Michalovciach vrátil späť do Fínska, vrátil sa späť do týmu Vasan Sport. Ločenia inkasovali proti Spišskej Novej Vsi viac ako 2 góly naposledy 17. februára 2018. Bolo to pri ich víťazstve 7-3 na Spiši. No a s defenzívou Michaloviec si zatiaľ Spišiaci nevedia rady ani dnes. Máme za sebou už takmer polovicu stretnutia a vlastne až pred malou chvíľou prišla prvá veľká príležitosť Spišiakov. Máliu Tante Saliduro. Winquist. Bránený pod Lipnikom. Winquist išiel veľmi ochotne k ľadu. Uvidíme možno opakovaný záber. Nám zmení názor, ale myslím si, že toto ani náhodou nebolo na vylúčenie. On takisto prišiel o puk. A Máček ho prichystal Ališauskasovi. Ten strieda opäť. Snažil sa svoj pokus ukryť, ale to má Vočvrda. Našiel letiaci puk. Ešte roztržka medzi Hamráčkom a
s Nickom Osborneom. Vidíme sa, ako Winfield išiel k ľadu. Tak toto možno mohlo byť aj za 2 minúty, ale práve pre Winquista. Ozaj je veľmi ochotný pád a kontakt absolútne žiadny, povedal by som. V zápäti prišiel strelecký pokus Neviusa Ališauskasa. Ďalší nebezpečný pokus, píšiaci sa naozaj teraz osmeľujú. Strieľal Hayden Verbeek po prihrávke z jedného svojich spoluhráčov, myslím, že to bol Vandas, ktorý veľmi aktívne pôsobil pri vhadzovaní. Všetci sa musia osmeliť, musia byť aktívnejší, ale samozrejme teraz musia myslieť aj na defenzívnu činnosť, pretože Michalovce boli nasťahované v útočnom pásme. Kerbešien, Vandas, opäť je tam voľný priestor pre Haydena Verbeeka, ten svoju príležitosť na reparát už dokázal využiť. Druhá šanca Verbeeka v krátkom časovom slede a teraz sa už Kanaďan nemýlil. Spíská nová vec na Zemplíne, znižuje zo svojho pohľadu na rozdiel jedného gólu, skóre 1-2. Kanadský útočník zaznamenáva prvý gól v tejto sezóne, veľmi rýchly a kvalitný prechod stredným pásmom a Vandas takto načapoval prihrávku Verbeekovi. Ešte sa snažil súja podstečovať, ale nič to nemenilo na fakte, že Spíšiaci dávajú prvý gól v tomto zápase. Tomáš Vošvrda tak prekonaný, hovorili sme naozaj o tom, že Spíšiaci sa musia trochu aktivovať aj v ofenzíve. Podarilo sa im to po tom druhom inkasovanom góle. No a odmenou za to je strelený gól. Zatiaľ je to samozrejme stále málo, ešte stále domáci vedú o jeden gól, ale to môže byť naozaj veľká sprúha pre hostujúci celok. Žiago prášil betóny Tomáša vo švrdu, Bialončík veľa netečoval a tak to bude mať Kuliš dosť ťažké proti Ulanderovi. Káč Búk neukoristil, ale ani Bialončík na dlho nie. Nelis. Má tam Káč a má tam aj Žiaka, vyskúšal to sám. Káč. Povyzvrtal Hemonda, ten išiel k ľadu a toto je šanca pre Spíšiakov, ale v budúcej chvíli Nelis minútu. Bialončík to môže vystreliť, nemyslel to zle na Adama Lapsanského, ale ten isto napríklad nedosiahol a tak nebude pre neho druhý gól v tomto zápase. Štvrtá formácia, Michalovec raz napáda rozohrávku poriadne vysoko. Kľak si počkal na správny moment, aby z toho nebol offside, ale k puku sa nedostal. V druhej strane úplne voľný Chalupa, výborne to teraz prečítal, myslím, že Galan Bož, ktorý sa dostáva k puku. Mihálik, Chalupa v súboji proti dvojici, ktorí teda vyhrali spiskonoveckí hráči. Ľudíková ťažká prihrávka, toto bola ešte ťažšia. Giliak ju neokuristil, muž, ktorý v Michalovciach má čo to dohraté. Dva roky hral s líškom na hrudi a teraz pozor pre Spíšiakov, šancu mal Žitný. To je striedanie pre tohto hráča, tak odišiel už na hráčskú lavicu. Chalovce stále v útočnom pásme, je na ochranej sieti a tak sa bude vhadzovať pred Marcelom Melicherčíkom. Matúš Paločko verí, že toto bude pre neho taká zlomová sezóna, kedy sa mu podarí stať naozaj kvalitným prvkom ofenzívy. V Poprade mu to príliš nevyšlo, ani v Liptovskom Mikuláši to nebolo zlé, v 50 zápasoch 19 bodov. Ale naozaj hovorili sme o tom, že hlavne príprava na túto sezónu mohla byť optimizmom, mohla budiť optimizmus do Matia. Tu Matúša Paločka. Ale 9 gólov. Poločania v príprave hrali len jeden zápas proti slovenskému týmu, a to proti
ligovému umennému. Vyhrali 3-2 na druhej strane. Spišiaci sa len raz stretli s týmom, ktorý pôsobí mimo slovenských najvyšších súťaží, respektíve mimo slovenských súťaží, a to z DVD Kamiškov. Skalávec vyhral 4-0, pozor na zakončenie Krista, ktorý ešte dosledoval situáciu a o puk môže bojovať aj Winpist. Dotlačil Romaňáka a práve Winpist teda je pri puku. Nie však na dlho, Hamráček. Hamzas posielal puk pred bránu, nakoniec aj tam prišla chyba Michalčova, ale perfektný hit teraz od Krista. Stále ale pri puku hostujúci tým. Winquist zlyhal pri tom, ako sa snažil puk nabrať a vyhodiť ho lobom do stredného pásma. Kerbečien. Hráč, ktorý takisto veľmi dobre pozná našu najvyššiu súťaž. Šanca opäť pre Spišiakov. Erbik, myslím, že hral so zdvihnutou hokejkou, je to tak. Samozrejme, hra je prerušená. Hovorili sme o Kejlovi Kerbečienovi, ktorý v sezóne 2018-2019 dokráčal z Nitrou až do finále, kde ale to nie stačili na Banskú Bystricu. No a z aktuálneho kádra Spišiakovi vždy pôsobili Kerbečianom v Nitre aj Juraj Majdán, Dalibor Bortňák, či Braňo Rapáč, ktorý chýba v zostave Spišskej Novici. No, určite kapitán Spišiakov poriadne chýba svojemu týmu. Zatiaľ ale radu skóre vôbec nie je zlé pre Spišiakov, zletiaľ len v jednogólovom manku. Sa pretlačila, dostáva sa k puku. Až bol trošku prekvapený, akoby tou prihrávkou na neho dopredu môže ísť Puliš. Vyzerá to na prečíslenie, je troch proti dvom, Buca zastavil. Cítil pred bránou Puliša, ale jeho backhandová prihrávka nebola dostatočne kvalitná, neprešla. Zaútočiť tak môžu Spišiaci. Nelis. Tkáč. Laskov posiela puk po mantinely a rozhodcovia ukazujú, že je to cez odraz, takže sa bude vhadzovať pred Tomášom Vošvrdom. Žiadne trestné minúty nepribudnú na konto Michaloviec. No a tu je Anthony Nelis. Zatiaľ ukazuje takisto ako veľmi kvalitná posila pre spišsko-horecký tým, ktorý sa v sezóne 2020-2021 stal šampiónom Eastcoast Hockey League. Tej tretej najprestížnejšej zámorskej súťaže, zámorskej seniorskej súťaže v týme Fort Wayne Comets. No a vy sa medzi tým pozeráte na niekoľko príležitostí, ktoré sme videli v tretine číslo 2. Volal som potom, aby sa Spišiaci osmelili. Ja myslím, že sa osmelili dostatočne. V druhej tretine trochu aj prebrali opraty do svojich rúk v tých fázach. Ukázal svoju šikovnosť Danny Christo, potom nám ukázal aj krásny hit, ktorý príde, myslím, že práve teraz, áno. No, mali tú hru do tela, pocítil Michael Van Das. A takto zakončoval Hayden Verbeek. Stieľa Gilák, ale jeho pokus bol zblokovaný. Bezuch. Pocovia ukazujú, že prechod do útočného pásma z pohľadu Michaloviec nebol v súhľade s pravidlami. Saliduro neprešiel cez dvojicu Glaskov-Lapšanský. Tajno sa pošmykol a tak Spišiaci už sú pri puku. Predu môže ísť Bialončík, má tam bez ucha. Bialončík to zobral na seba. Melicherčík s ďalším úspešným zákrokom. Bolo to ťažké pre Petra Bialončíka, pretože sa tam dobre vrátili dva brániaci hráči z Spišskej Novici, a tak to naozaj nebolo jednoduché. Poradu Michaloviec zatiaľ skórovala len tretia formácia a skórovať mohla aj teraz. On si počkal na to, kým sa nárad dostane štvrtá formácia, dostane sa do pohybu, ale prechod stredným pásmom pomerne zlý. To už bolo v strednom pásme, Peter Galambor tak nemohol hrať, hadovať sa bude v tom strednom. Je teraz úplne správny verdikt.
posledný vzájomný zápas v prvej lige znamenalo najvyššie víťazstvo Michaloviec vo vzájomných súbojoch. Michalovčania vtedy rozvrtili na tomto ľade Spišskú Novú Ves 9-1. Dva góly dal Samuel Chalupa, dnes člen 4. michalovského útoku. V michalovskom drese vtedy zabudovali Lukáš Hamráček či Matej Diľak. Ale aj športový manažer Michaloviec Marek Mašlonka. Z druhej strane v bráne Spišskej Novej Vsi stál dnes náhradný gólman Filip Surák. To ale z pohľadu Spišiakov rozhodne na úterák nevyzerá. Stále sú na dostrel svojho súpera. Ulander sa vynikajúco vyhol Chalupovi. Káč. Nemu Mihálik. Blokoval jeho prihrávku. To dáva priestor Paločkovi na to, aby zaútočil. Veľmi dobre si to hodil teraz Paločkov, pretože to určite nemal na svojho z prvej. Macejko. Strieľa. Lenkerčík má puk vo svojej moci, aj keď opäť bol tak trochu dezorientovaný, nevedel, kde je. No ale aj šťastie to nevedel ani Danny Christo. Dal gólový zápis, pokúsil Miro Macejko. Kuriózna situácia, keď naozaj ťažko povedať, kde ten puk skončil. V 2014-2015 sa znamenal Marcel Melikačík 9 čistých kont v našej najvyššej súťaži. Bolo absolútne najviac pomedzi golmanov, v najvyššom ročníku 4. Zápasy s nulou na konte. Malina. Chcel počkať, kým vyjde Diľák z útočného pásma. Nakoniec aj preveril lapačku Tomáša vo švrdu. Tá bola v pohotovosti a tak úspešný zákrok aj pre domáceho golmana. Aj Tomáš Očvrda je brankárom, ktorý mal v jednej sezóne najviac čistých kont pomedzi všetkých brankárov. Bolo to sezóne 2019-2020, 6 zápasov z nulou. A tu je Hayden Verbeek, ako ste mali možnosť vidieť. Jeho striko 5, slávny to pojem, čo sa týka zámorskej NHL, držiteľ Stanley Cupu z roku 98. No a momentálne generálny manažer Anaheimu Ducks, takže bude šéfovať Pavlovi Regendovi, ktorý fantastickej minulej sezóne v michalovskom drese si to namieril práve do zámoria, práve do tohto týmu Anaheim Ducks. Tam bude pôsobiť pod strikom Haydena Verbeeka. Pokus Vandasa bol zblokovaný. Ušiel Bucovi. Povedal by som aj to, že v druhej tretine je to niečo horší výkon z pohľadu domáceho tímu. Ale treba pochváliť na druhej strane hostí, ktorí svoj herný prejav niečo zlepšili. Pialončík otáča hru. Nezdúb sa dostal k puku. Malina, pardon, Žiak tam mal trochu problémy. Melikačík puk radšej schová vo svojej moci, pretože bolo tam poriadne husto pred ním. Minútkach nám trochu absentujú nejaké väčšie gólové príležitosti. Na rade ostáva tretia formácia Michaloviec, na druhej strane Spišiaci s útokom Bortňáka na radovej ploche. Jeden gól, ale ako som už spomínal, veľmi platný Peter Bialončík na vádzovaniach. Aj toto vyhral Michalovčania, ale nedokázali udržať po úspešnom buli. Útočné pásmo, dlhý puk pre Osborna, krásne sa vyhol Hamráčkovi. A bude sa vylučovať, aj mne sa zdalo, že tam prišiel nedovolený zákrok proti Zekovi Osbornovi. Teraz by trebalo kvitovať aj to, že Osborn nešiel k ľadu, chcel ešte dohrať celú tú situáciu, aj keď určite ten kontakt tam cítil. A takisto cítila aj možnosť skórovať, no a práve Lukáš Hamráček ide na trestnú lavicu.
Takisto aj on, ako aj Matej Gírak, už sme o tom hovorili, má Michalovskú minulosť, pôsobil na Zemplíne 2,5 roka. 157 zápasov v Michalovskom drese, 81 bodov. Michalovčania určite mi v dobrom spomínajú na formáciu Hamráček, Toma Chalupa. A tu na Zemplíne podávala veľmi kvalitné výkony. Ale mali možnosť vidieť ten nedovolený zákrok Pištonovského odchovanca. No a potom prichádza na rad presilová hra Michalovskej Dukly. Taký vyučený hráč s Pišiakov. Tým nevyhodili Bucs a snaží využiť Kristo a po ňom aj David Bucs, Osborne. Krista Puk smeroval na Macejka. Z toho teraz nezachytil, asi to radšej mohol púšťať Winquistovi. Prichádza na pomoc aj David Bucs. Kristo, Winquist, Osborne. Nahodil Puč, ktorý šikovne tečoval paločko a ten rozvlnil ale len bočnú sieť. Bola dobrá súhra dvojice Osborne a paločko. Teraz sa Spišiaci budú môcť oslobodiť, aj sa tak deje. Heidenbergby, ktorý Puk vyhodil, aj odchádza striedať. Pozde naberá Osborne. Naozaj veľmi pomáha svojemu týmu. Tým ako dokáže zaviesť Puk do útočného pásma. Akú rýchlosť vie nabrať. Výborný Korčuliar. Winquist, Osborne, Michalovské tribúny sa potleskom snažia dohnať svoj tým k tretiemu gólu v tomto zápase. Strieľal Osborne, tečoval opäť paločko. Puliš. Winquist. Tak Líčania striedajú počas hry. Puliš má tam voľného paločko. Pardon, bol to Bucs. Nepresný pokus. Bucs. Už sa ešte udržal na Puku, ale jeho prihrávka na Štajnoka neprešla. Dalibor Bordňák tak Puku upratal až za Tomáša vo švrdu. Hanca pre Michalovce už je aspoň sa usadiť do útočného pásma a postaviť vzorec. Čas tam ešte na to ostáva. Suja Laskov má voľného Štajnocha, ale prihrávka nebola vôbec presná. A toto asi nebolo najšťastnejšie riešenie od Martina Štajnocha. Napriek tomu Michalovčania sú pri Puku pod obrovskej príležitosti. Snažil sa rozhýbať si Melicherčíka a urobil to veľmi dobre, ale podobne ako pred chvíľou paločko, aj on rozvlnil len bočnú sieť. Podobne ako Spišiaci, tak aj Michalovce mali veľkú príležitosť, ale nie v presilovej hre, ale až po jej uplynutí. Ale David Bucs neprekonal Marcela Melicherčíka. Tak aj tento muž Michal Vanda zatiaľ môže byť spokojný s tým, ako sa skóre vyvíja. Najprv Osborne nazval Puk do predbránu a šikovne to tečoval paločko, naozaj veľmi dobrá spolupráca. No a potom prišlo aj k tej šanci Davida Bucsa, výbornú prácu tam odrobil Radovan Puliš. No, takto Bucs zakončil do bočnej siete. Naozaj Marcel Melicherčík, niekoľkokrát sme hovorili o jeho kvalitách, takže Bucs to asi urobil dobre. To snažil takto rozpohybovať a ťažiť mu prácu. Našiel však priestor brány David Bucs svojou strelou. Puliš viazdie Chalupa. Hľade už je aj Glaskov, ktorý zavrie pásmo. Dala Boš. Štajnov. Tento jeho pokus neprešiel, zostal stáť na Samuelovi Chalupovi. V súboji s Danielom Vladimírom Tkáčom, rodákom pensylvánskeho Pittsburghu. Štajno. To tam mal voľného Galamboša, ten si aj pýtal prihrávku, ale Glaskov to preváhal a asi bude pre Michalovce veľmi ťažké prejsť do útočného pásma. Štrauch to urobil, šikovne hodil sa do voľného Puku, ale Glaskov sa veľmi dobre vrátil, napravil teda svoj skrat v defenzíve. To už bude offsideový verdikt. Snažil sa veľmi naťahovať Anthony Nellis. No
ale ani šnúra by mu asi nepomohla v tom, aby udržal Korčulu na modrej čiare. Tak z toho offsideový verdikt na 20 bude v strednom pásme a v potenciálnej príležitosti blízko novoveského týmu, tak nie je nič. Ťažká práca čaká Danteho Salitura, opäť víťazné vhadzovanie pre Petra Bialončíka. Sa už len pol minútka v druhom dejstve. Lapšanský teda nešpekuloval a nahodil puk na zadný mantinel. Pod tlakom je Majdán aj Malina, Bezuch a ani Bialončík nedostali puk na hokejky Michalovčanov. Teraz už ho majú na čepeli. A dokonca ostáva už len príliš málo času. Uvidíme, či sa ešte odprv pokúsi zaútočiť. Remont musí túto akciu zrýchliť. Michalovčania potrebujú už vystreliť a aj sa tak deje. Bialončík ešte pozdravil Marcela Melicherčíka. No a druhá tretina sa nám tak skončila. V úvodnom dejstve sme videli dva góly. Jeden z toho ale neplatil. V tretine číslo 2 sme videli opäť dva góly, ale už oba regulérne. Najprv sa v čase 22:48 po výbornej akcii Juraja Bezúcha prasadil výbornou strelou Adam Bezúch, Adam Lapšanský, no a potom v čase 27:08 nám ukázali bleskový prechod stredným pásmom Spišskonovešťania a po prihrávke Vanda sa skóroval Hayden Verbík a tak pred treťou tretinou je všetko otvorené. Domáca Dukla je o maličký krôček bližšie k víťazstvu, vedie 2-1. Nám je posledná 20 minútovka zápasu, prvého vzájomného zápasu v sezóne medzi Michalovskou Duklou a Spišskonoveskými Rysmi. Zatiaľ je skóre jemne naklonené v prospech domácich, vedú 2-1. Domáci sa presadili Bialončík a Lapšanský, na druhej strane skóroval Hayden Verbík. Môžeme si v rýchlosti povedať, ako sa hralo, respektíve ako sa hrá na iných štadiónoch. Petrovský Mikuláš potvrdil zatiaľ zlú formu Dukly Trenčín. Domáci vyhrali 4-1. Banská Bystrica na domácom ľade v treťom zápase po sebe prehráva teraz ale proti bratislavskému Slovanu zo svojho pohľadu 1-3. Nitra hrá v polovici druhej tretiny zatiaľ vyrovnaný zápas s Košicami 1-1. Prešov prehráva na domácom ľade proti Popradu 1-3. No a Zvolen vedie v druhej polovici, druhej tretiny nad Novými Zámkami 2-1. Venujeme sa ale tomuto stretnutiu, ktoré nám teda odštartovalo v tretej tretine. No a v hre sú ešte stále kompletné 3 body aj pre jeden, aj pre druhý tým. Naozaj je stále ešte o čo hrať. Hovorili sme v dátumoch o víťazstve, vysokom víťazstve Michalovie so Spišiakmi. Hovorili sme aj o poslednom víťazstve Spišiakov proti Michalovciám. No a môžeme si povedať, kedy naposledy Spišská Nová Ves vyhrala tu v Michalovciach. To už je takisto poriadne dávno. Pozor ale teraz na akciu, ktorú mali Spišiaci. Na druhej strane sa otvára priestor pre Winquista. Kristo Hemond, ale nepresná prihrávka na Esberna. Ten ale bude striedať a jeho ostrý projektil zapadol za Marcela Melicherčíka. Tak nepresná prihrávka prináša šťastnú chvíľu pre michalovský tým. Zach Esburn potvrdzuje výbornú formu z začiatku sezóny a dnes si ten gól určite zaslúžil. Hral výborne a jeho tvrdá strela teraz prekonáva Marcela Melicherčíka. Michalovčania opäť vyhrávajú o 2 góly, teraz je to 3-1. On naozaj veľmi nepresne zahnal Osborna. Pokus myslím, že ešte aj bol tečovaný a nakoniec prekonal Marcela Melicherčíka. No a Michalovčania sú opäť bližšie, o niečo bližšie, čo sa týka času a aj čo sa týka skóre v tomto zápase k víťazstvu. No a vyzerá to tak, že to víťazstvo sa Spišiakom teraz trošku odkláňa. Posledná výhra v Spišskej Novej Vsi v Michalovciach.
8. februára 2017. Tedy Michalovce prehrali na tomto ľade 1-4. Tým strelcom Dukly bol len Martin Drotár. Ako vtedy viedol za víťazstvom dvoma presnými zásahmi Ondrej Štefanka. A tak teda už naozaj 5,5 ročná pauza víťazstiev Spišiakov tu na Michalovciach a tých zápasov proti sebe hrali niekoľko. A celý Melikerčík teraz s úspešným zákrokom. Aj tá strela z Brna bola veľmi tvrdá, bola dečovaná a tu asi ťažko mohol 5-ročný golman nejako reagovať. Jo, Kerbešien teda vynikal niekoľko striedaní v prvej tretine. V tej druhej si pripísal asistenciu na svoje konto, ale zatiaľ to je málo, Spišiaci. Dvojgólovým mankom. A opäť platí to, čo som hovoril na začiatku druhej tretiny. Teraz musia opäť Spišiaci zabrať na maximum v druhej tretine. To bol už zlepšený výkon z ich strany. Naozaj hrali lepšie ako v tretine číslo 1. No vidíme, či ešte dokážu ten výkon zlepšiť, pretože naozaj teraz potrebujú byť ešte kvalitnejší, čo sa týka ofenzívy. Čiže sa ešte raz na ten Michalovce šťastný moment. Takto premiešal nápoj Marcela Melikerčíka. Na jeho bráne aj perfektná strela, ktorá určite vysplňovala tie najprísnejšie parametre. Spišiaci sa teraz snažia o rýchlu odpoveď. Ališauskas veľmi aktívny, určite jeden z najlepších hráčov Spišiakov v dnešnom zápase. Do tváre takmer dostal Vandas. Za cenu bolesti aj tak Spišiaci nedokážu zautočiť. Šikovná žabka teraz pre Galamboša od Romana Žitného. Sa nikam neponáhľa, počká, kým jeho spoluhráči prestriedajú. Na ľade už je elitný útok Michaloviec. Spišiaci to miešajú, na ľade je Nelis, je Bortňák a je aj Hamráček. Lader ani Melicherčík puk neubratali. Našťastie pre hosti tam bol Dalibor Bortňák. Kulič hru otáča, ale pochváľme aj prácu Spišiakov na obrannej modrej. Aktívny Bortňák a určite takto to má vyzerať. Takto to má vyzerať z pohľadu Spišiakov. Ale nakoniec musím korigovať svoje slova, pretože Bortňáková aktivita bola zrejme trochu prehnaná. Teda takto posúdili rozhodcovia. No a najnovšia posila Spišiakov putuje na trestnú lavicu. Je celkom zaujímavé sledovať ten zákrok ešte raz. To bolo až tak proti pravidlám, ako rozhodcovia posúdili. Dopádne nič sa nemení na fakte, že Michalovčania budú mať k dispozícii ďalšiu presilovú hru. Tam aj ruky, aj hokejka cez telo, zborná z pohľadu Bortňáka, hraničný zákrok. Plne sa hnevať Bortňák asi nemôže. Sa teraz nebude ani Tom Kulen, pretože Miroslav Macejko preukázal výborný defenzívny zákrok. Sme dnes niekoľko presilových hier, ale zatiaľ je to bez presilovkového gólu. Zmení to v cepaločko. Quist na Krista. Bol zrazený. Zborná na Macejka, aby Kristo to chcel zrýchliť, ale nepretlačil puk cez dobre postaveného podlipníka. Na pozore sa musí mať aj malý napred Winquistom. Tu je priestor na to, aby sa Litru dostal hru do pokojných vôd a za pomoci Ivana Nováka sa to Spišiakom aj darí. Spišiak
Veci na rade s Romaňákom a Ališauskasom. V defenzíve budú pomáhať aj Verbík, aj Hamráček. Konca presilovej hry domáceho tímu ešte ostáva 35 sekúnd. Puliš dal pred bránou. Buca možno mohol prihrávať radšej Glaskovi, ten bol úplne voľný. Štajnochovi ušiel Buk. Puliš. Dávka sa bránu na Buca, medzi kruhmi pripravený Suja, ale nebolo to príliš na nahrávku, bol obsadený Glaskov. Puliš má otvorený priestor na strelu, ale nebola to najlepšia prihrávka od ruského obrancu na Puliša. Skvelá práca, ale skúseného rodáka z Hliníka nad Hronom. Ďakanej sa Michalčania ešte na chvíľu udržali v pásme, ale potom bola proti Pulišovi presila, no a tak sa Nitra, pardon, Spišská Nová Ves oslobodila, no a už momentálne hrá v plnom počte. Presilová hra Michaloviec sa skončila. O presilovke sme nevedeli, ale nevideli sme v presilovkách ani nejakú väčšiu príležitosť, či už zo strany jedného alebo druhého týmu. Tovné ruky teraz ukázal Lapšanský, k zakončeniu sa nedostal. Zlá prihrávka od Salitura, z toho môže ťažiť tretí michalovský útok, ktorý dnes ráno je veľmi dobrý zápas. V svojom konte zatiaľ má dve asistencie Juraj Bezuch. Tu je úplne voľný priestor práve pre Bezucha, ktorý by si určite zaslúžil za ten dnešný dobrý výkon gól, ale pripisuje ani gól, ani tretiu asistenciu. Veľká šanca pre Samuela Chalupu, ale ten už bol poriadne blízko a naozaj Melichačíkov betón bol pripravený na toto zakončenie. Chváľme ale aktivitu Juraja Bezucha, ktorý naozaj hrá dnes veľmi dobrý zápas a celkovo sa mu darí proti Spišskej Novej Vsi. V lani v troch zápasoch dva góly a tri asistencie proti Spišiakom. Veľmi dobrá bilancia. Dnes ju len potvrdzuje dvoma asistenciami. No a tu vidíme nedovolený zákrok, absolútne jednoznačný od Petra Galamboša, po ktorom si pôjde michalovský útočník sadnúť na trestnú lavicu. No a 13 minút a 25 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Ideálny čas pre hostujúci tým na to, aby skóroval v presilovej hre. Lani mal výbornú bilanciu na vhadzovaniach aj David Buc. Potvrdil to aj teraz proti Antonimu Nelisovi, ktorý má na svojom konte dva góly. Aj jeden, aj druhý dal v presilových hrách. Pasuje proti Trenčínu. Ešte aj teraz Spišiaci očakávajú od Nelisa taký ten presný zásah v presilovke, ale zatiaľ hrajú hostia bez puku a to je veľmi vážna trhlina v ich plánov na to, ako skórovať v početnej výhode. Práve teraz pri puku Anthony Nelis. Kerbešien. Chalupa výborne prečítal jeho úmysel, ale puk z pásma nedostal. Napokon v spolupráci s Macejkom sa mu to podarilo. Žiak. Teraz Štrauch takisto pôsobil v michalovskej Dukle v tej nedokončenej sezóne 19-20. Dohral 9 zápasov a pripísal si 6 bodov. To bola sezóna, kedy Štrauch obehal 3 slovenské týmy. Začal sezónu v Poprade, pokračoval vo zvolenia a nakoniec ju zakončil v Michalovciach. Playoffu sme sa ale nedočkali vtedy. Prvú sezónu michalovskej Dukly stopolkovi. Teraz dobrá príležitosť pre Spišiakov. Vlado Mihálik hasí pred bránkovom priestore. Spišiaci si to dobre rozhodili. Salituro, Štrauch. Vzdiela puk na modru, Malinovi, Gidak. Potom bol to žiak, ktorý bol pri puku. Gidak vystrelil, ale vo čvrda si pripísal úspešný zákrok. Do konca presilovej hry už ostáva veľmi málo času. Petr Galamboš stojí na trestnej lavici. No a Spišiaci sa už asi ani nedostanú do pásma. A tam je jedna veľká príležitosť pre hostujúci tým na to, aby skóroval. Proti boli ale Tomáš vo čvrda a Vlado Mihálik. Osborn rovná sa na zakončenie, dnes prihráva, Hemond prenecháva Paločkovi.
Výborný Romaňákov defenzívny zákrok. Cez Landera a Majdana sa puk dostal do stredného pásma. Nerozumeli Michalovčania. Finquist. Lander videl voľného Hamráčka. Ellis. Hamráček. Tu sa dostáva Bortňák. Ten si vie pokryť puk. Toto je určite jedna z hokejových predností. Prihrávka už ale taká kvalitná nebola. Priestore pred bránou bol voľný Nelis. Raz aj zakryl výhľad Tomášovi Ošvrdovi. Šťastný odraz puku. Strela pod Lipníka minula vo Švrdovú bránu. Spíšiaci sa teraz dobre nasťahovali do útočného pásma. Zatiaľ nevznikla nejaká výraznejšia príležitosť a ich pobyt v útočnom pásme sa teraz skončí, ale len na malú chvíľu. Je z toho zakázané uvoľnenie. Michalčania nemôžu striedať. No a teraz prichádza skúška pozornosti rozhodcov, pretože na striačku už naskočilo niekoľko michalovských hráčov a tých budú musieť to sa vytiahnuť. Tajnoch už vychádza von. Sa medzi tým pozeráme na striedačku sľúceho týmu, ktorý určite dobre vie, že naozaj čas sa mu kráti, prehráva o dva góly, ale samozrejme nič nie je stratené. Aj Denny Kristo určite vie, že jeho tým ešte čakajú poriadne krušné chvíle. Ať ktorého z 56. miesta draftoval Montreal Canadiens v roku 2008. Kerbešina sa to si to šikovne hodilo okolo Winquista. Zakončenie ale úspešné nebolo. Lasková naháňa Verbík. Ruský obranca posúva puk veľmi rýchlo. Preto seba, aby z toho nebola zbytočná chyba v obranom pásme. Puk neskrotil Mihálik a z tejto malej chybičky v strednom pásme z pohľadu Michaloviec vzniká ďalšie vylúčenie, vzniká ďalšia presilová hra pre hostujúci tým. No a teraz s takýmto priestupom voči pravidlám. Otcovia ukazujú, že žiadna reklamná prestávka sa teraz konať nebude. Či ľadu, tak museli opustiť hraciu plochu a dá nám zhadzovanie pred Tomášom Vošvrdom. Posnú hlavicu už smeruje Juraj Bezu, ktorého som pred chvíľou chválil. Trenér Kulen ho nebude potrebovať pri bránení súperovej presilovej hry. A tu tam má samozrejme iných vorcov. Dálne aj na vhadzovaní Dávid Buc, opäť úspešný, vo Švrdá pomôže svojim obrancom, pokúsi sa vyhodiť puk, ale Žiak ho napokon skrotil, ale nie úplne. Ďaká Mihálikovi sa puk dostáva do chlovského útočného pásma a do Puliš tam ešte pozbiera nejaké cenné sekundy, ponahá na súperov v spolupráci s Dávidom Bucom. Saliturov chyboval pri rozohrávke, opäť skvelá práca Puliša, Buc. Hral presne, ale vadiť mu to nemusí. Takto paľuje puk Macejko. Michalovčania môžu prestriedať. Macejko ako jediný zatiaľ ostáva na hracej ploche a aj on práve teraz šprintuje na striedačku. Celá štvorica Michalovčanov prestriedala, ale stále dosť času pre Spišiakov. A tí však majú obrovské problémy so založením útoku. Teraz konkrétne Majdan to využíva. Chalupa so Sujom. Sujo sa chce natlačiť. Krásne to urobil Jakub Suja. Ale famózny aj zákrok Marcela Belikerčíka, pochváľme hostujúceho golmana. Pri svojom 500. zápase by si Jakub Suja určite rád doprial aj presný zásah. Toto bola veľmi pekná individuálna akcia od skúseného útočníka. Belikerčík hokejkou nenačasoval ten pohyb práve ideálne, ale svojím telom zastavil pokus Jakuba Suju. Peter Bialončík opäť vyhral vhadzovanie, backhandový pokus Žitného. Bialončík teraz o chvíľu vyzerá tak, ako by presilovku hrali Michalovce. Spišiaci absolútne bezmocný, teraz sa ale hostom otvorí priestor na rýchly prechod do útočného pásma a založenie presilovkového vzorcu, no po minúte 20, respektíve minúte 15 by sa aj patrilo.
ukázať pre svoje hre niečo aj z ofenzívnych kúťok. Ališauskas, Kerbečien, striera, prizá sa aj vo švrdu. No dobrý, nie úplne najistejší, ale... Kuk nedošiel až do brány. Ališauskas bude opäť striedať, má voľného Kerbečiena. Nepresný pokus kapitána litovskej reprezentácie. Kerbečien, úplne to hádzal do predbrankového priestoru, kde je Anthony Nellis. Žitný preváhal ten moment, kedy mohol posunúť puk do jazdy Bialončíkovi. Presná prihrávka, ale na Štraucha. V interskom súboji bol úspešnejší proti Osbornovi. Šikovne teraz blokoval práve Osborn ten pokus, ale dostal sa na okejky s Pišiakov. Urputný boj a fenomenálna defenzívna činnosť. Michaloviec naozaj klobúk dole, teraz samozrejme Pišiakom chýbala aj dávka šťastia. Ale pochváľme za veľkú obetavosť michalovskú defenzívu. Polčania okamžite prepínajú na ofenzívny mód, snaží sa to využiť Bezuch, ten naozaj je dnes rád dobrý zápas. Leho tam má jedného zo svojich spoluhráčov, už aj aktivoval pohybovú činnosť Winquista, ale výborný Malina, Ľubomír Malina. Dohral v popradskej mládeži a týme 9 sezón spolu v jednom drese. S Matúšom Pavočkom, teraz ale v dnešnom zápase stoja pri sebe ako rivali. Pešnejší, respektívne spokojnejší zatiaľ môže byť Paločko. Ani tento pokus neprešiel. Michalovčania dnes naozaj v defenzíve veľmi poctivo. Môžu byť spokojní s tým, ako obetavo hrajú už počas zápasu. A prvých dvoch tretín som to spomínal. Tretie to len potvrdzujú niekoľko zblokovaných striel. Aj pred malou chvíľou Osborn perfektne zblokoval pokus Štraucha. Slajdový verdikt rozhodcov, hadzovať sa bude v strednom pásme. Hlásateľka zahlásila 2106 divákov. To je veľmi pekná návšteva. Zápise o stretnutí proti Košiciam bolo uvedené číslo rovných 2000, ale tomu absolútne neverím naozaj. Určite proti Košiciam bolo na tomto štadióne viac ľudí, bolo viac ľudí ako dnes, takže 100% tam bola zlá informácia. Aj dnes solidná návšteva v Michalovciach. To samozrejme, keď sú to zatiaľ odhraté dve nekompletné kola, tak Michalovčania sú prví. Dnes to vyzerá veľmi nádejne, môžu si udržať prvé miesto. No a kedy by ľudia mali chodiť na hokej, keď nie, keď sa darí týmu. Mihálik, Buc. No pokus... ktorý asi volal po nejakom teči, ale k tomu neprišlo. Buc sa mu trochu stavil na hranu. Je sa vylučová teraz pre zmenu na strane Spišskej Novej Vsi. Hokejku syn zabudol na tele Dávida Buca Elias Ulander a práve on bude vylúčeným hráčom. 2016-2017. Fínskej juniorke, muž s najvyšším počtom bodov spomedzi všetkých obrancov. V 57 zápasoch 38 bodov v základnej časti bol vyhlásený aj najlepším obrancom tejto súťaže v danom ročníku. Teraz Elias Ulander oslabí svoj tým do Spišskej Novej Vsi. No a 5,5 minúty pred koncom môžu Michalovčania už definitívne zlomiť ve svojemu súperovi. Myslia, ako sa hokejka zakliesnila Ulanderovi do tela Dávida Bucanova. Dve trestné minúty aj pre Spišiakov. Tí nevyužili niekoľko ponúknutých presilových hier v tretej tretine. Tak prichádza teraz možnosť presilovkového gólu pre Michalovce. Kristov. Ale Macejkový puk preskočil hokejku a tak Spišiaci budú mať na chvíľu trochu voľnejší pobyt na ľadovej ploche, ale nie na dlho. Piatá presilová hra Michaloviec v dnešnom zápase. Kristov, ktorý si vymienia puk s Winquistom, tak to dnes Michalovce robili veľmi často. Osbornov pokus neprešiel a to je príležitosť pre Anthonyho Nellisa. Doplňa ho tam ešte Salituro. Nellis si počká na vhodnú príležitosť.
Treba ale pochváliť za výborný návrat Macejka, za lepšiu prácu hokejkov vo čvrdu. Paradoxne povedal by som, že dnes mali týmy viac šancí v hry, počas hry v oslabení ako v presilových hrách. Aj toto bola dobrá možnosť Pišiakov, takisto v početnej nevýhode. Ja prihráva Bucovi. Sme hovorili, že Bezuchovi sa proti Spišskej Novej Vsi darí. Tak ani Jakub Sujá nie, iný prípad. Práve proti Spišiakom zaznamenal v lani najviac bodov v šiestich zápasoch. 6 bodov v zájomných súbojoch. Tento prechod do útočného pásma nevyšiel Michalovciam a tak sa bude nadzovať v strednom pásme. Dobre o tom vie aj Radovan Puliš, ktorý nedávno oslávil 31. narodeniny. Sa medzi tým pozeráme na Nelisov pokus. Takto ho hokejkou zastavil najprv Macejko, potom vo štvrda. Opäť môžeme len chváliť Michalovskú defenzívu. Sme hovorili o tom, že Jan Keren dal 5 gólov vo vzájomných zápasoch v lani, tak v Spišskej Novej Vsi. Pri tých 9 góloch bolo 7 hráčov, ktorí dali, ktorí zaznamenali jeden presný zásah. Gólovým strelcom bol len Hanukuru. Mentálne už hráč, ktorý pôsobí na Liptove. Ani táto presilová hra sa neskončila gólom. Naozaj dnes početné výhody nevychádzajú ani jednému, ani druhému týmu. Videli sme 9 presiloviek a žiaden presilovkový gól. Domácich to určite až tak netrápi, pretože krátko pred koncom tretej tretiny vedú o 2 góly, ale samozrejme, že stále sa musia mať na pozore, stále sa snažia aj útočiť. Aj toto je asi rozdiel medzi tou hrou Michaloviec pod Kulenom a pod Tomekom Valtonenom. Vlani by už asi bránili na červenej, možno až na modrej, zaparkovaní všetci piati teraz. Pozrite sa na to napádanie, či už Bezucha, dokonca v trojici Michalovce napádali svojho súpera. Teraz trošku môžu chýbať v defenzíve, ale nedieje sa tak. Zahral Mihálik, ale Lapšanský opäť dostáva puk ďaleko od Tomáša vo švrdu. Príprave strelila Spišská Nová Ves 18 gólov, v priemere teda 2 góly na zápas. Na začiatku sezóny to bol dobrý nástrel v úvodných dvoch zápasoch. Topí 11 direktov súperovým gólmanom. Dnes ale len jeden gól a ten zatiaľ Spišiakom na víťazstvo nestačí, ale krásna individuálna akcia Kejla Kerbešiena. Tvorí optimizmus na tvárach spišskonoveckých fanúšikov. Hostia znižujú na rozdiel jedného gólu 2 minúty a 16 sekúnd. Ešte stále Spišiaci môžu veriť v bodový zisk tu na Zemplíne. Naozaj krásna akcia, ktorú teraz predviedol Kerbešin, takto si to hodil. Na druhú stranu Lapšanský nebol úplne dôsledný pri bránení Kerbešiena. A ten ho prekonáva Tomáša vo švrdu. No, ešte stále je o čo hrať. Stále, ako som hovoril aj na začiatku zápasu, môže skórovať aj Tomáš vo švrda. A napodobniť tak Karlechtov kúsok z Laňajška. Pretože dal by som ruku do ohňa, že Vlasimil Vojnár za takéhoto stavu určite brankára odvolá. Na to ale Spišiaci musia byť pri puku, musia hrať v útočnom pásme. To im zatiaľ domáci znemožňujú. Hlavným cieľom určite z pohľadu domáci teraz už bude pozorná defenzíva. Nelis prebral si puk na modrej čiare, ale nemal veľa priestoru. Remont výborne vyriešil situáciu. Z chalupu sa puk dostáva na Galamboša. Michalovčania sú tam vo dvojici. Ale Nelis dobre prečítal takisto akciu. Vedel, že tam je voľný Žitný a tak to vyriešil takto. Zakázané uvoľnenie by teraz skôr potrebovali Spišiaci z pohľadu Michalovského. Vyhodenia puku cez všetky čiary. Je to však úplne naopak. Domáci získajú pásmo absolútne zadarmo. Tu pohľad na Miroslava Macejka, ktorý aj dnes odohral veľmi solidný zápas. Tréneri ho využívajú aj na presilovkách. Veľmi dôležitý muž, čo sa oslabení týka a v defenzíve. Spišiaci nemohli prestriedať na rade, tak sa stretnú z očí v oči na vadzovaní Suja a Bortňák.
ktorý vlaňajšiu sezónu zakončil v Linzi, bol úspešnejší. Tu opäť vytlačil hru do danného pásma hostujúceho týmu. Tyšiakom sa čas pomaly, ale isto kráti a nedokáže sa dostať k puku teraz, ale perfektne to spravil Nelis, odohral Mihálika, jeho pokus opäť tečovaný, zrazený na ochrannú sieť. A ďalší blok michalovskej defenzívy, čo určite frustruje aj Antonio Nelisa. Timeout pre striedačku hostujúceho týmu. Vlastne Mil Vojnár, rodák z českého Tešínu, ktorý pôsobil na trénerskej lavičke chorvátskej reprezentácie, čo je celkom zaujímavá štácia. Svoju hlavnú trénerskú, respektíve doterajšiu činnosť spojil hlavne, ale moravskými týmami, 11 rokov pracoval v mládeži v Třinci, no a 3 roky bol hlavným trénerom a farmárskeho týmu práve Ocelářov po Frýdku Místku. Marcel Melicherčík v debate s Filipom Surákom. Nadovať sa bude v útočnom pásme s Pišiakou. Melicherčík počíta hráčov, svojich spoluhráčov na rade. Tí sú piati, ale Melicherčík si išiel sadnúť na striedačku. Spíšiaci potrebujú ešte jedného hráča, to im ukazuje aj rozhodca. Teraz to trošku natiahli hostia so striedaním. Tam naskočil Vermík, potom Bordňák. Práve Bordňák asi pôjde na vazovanie, napokon nie. Bordňák zrejme na tú prácu v predbránkovom priestore. Zrejme ešte asi k nejakému striedaniu dôjde. Minúta 15, to by bol poriadne dlhý shift. A aj toto určite potrebujú michalovskí hráči, povzbudenie od svojich tribún, od svojich divákov. Ja nedostal puk do stredného pásma, dobre na modrej zapracoval Ališauskas. Hlaskou masíruje Nelisa. Tomu prichádza na pomoc práve Bordňák, Kerbečien. Hlavný rozhodca na radovej ploche, ale veľmi rýchlo sa pozviechal, klobúk dole, teraz ale pokračuje nápor s Pišiakou. Nelisi nezrovnal puk na strelu, Saliduro, Ališauskas, 40 sekúnd, Tekču asi nedošlo od Majdana, tak puk smeroval vedľa brány Tomáša vo švrdu. Bude prvý Glasgow, ale samozrejme pod veľkým tlakom. Hlavučania dostávajú puk až ďaleko od svojej brány, nebude to zakázané uvoľnenie, Ališauskas musí hrať 20 sekúnd do konca tretej tretiny. Spíšiaci dobre vedia, že potrebujú striedať a to sa ide! Táto strela z čistá jasná znamená gól hrdinov dnešného zápasu, aspoň čo sa základnej hracej doby týka. Kale Kerbešien na prvý gól Spíšiakov prihral, teraz dáva svoj druhý gól v tomto stretnutí a vyrovnáva skóre stretnutia na 3-3. Tak Rysy boli stále krok pozadu za svojím súperom, ale naťahujú sa za bodom v tomto stretnutí a určite budú mať záľusk aj o extra bod. 15 sekúnd do konca tretej tretiny to vyzerá, takže pôjdeme do predĺženia. Michalovčania ešte naozaj 3 minútky pred koncom viedli o 2 góly, no a takýto šok pre michalovské tribúny. Studená sprcha aj pre Vošvrdu, aj pre celú defenzívu, no tak teraz by určite aj hráči potrebovali podporu štadiónu, pretože naozaj to je ťažká rana od Pišiakov. No a možno, že sa skončí ten 20 zápasový lapsus pistonového hokeja proti Michalovciam. Táto séria určite má tá Spíšiakov, ale k jej koncu nie sú Spíšiaci vôbec ďaleko. Sú rovnako blízko, tak ako aj Michalovčania k víťazstvu. No a v tomto zápase teda dokráčame do predĺženia. Na svetelnej tabuli svieti skóre 3-2, to by si Michalovčania želali. Ale vôbec to tak nie je. V závere 58. respektíve 60. minúte dvakrát skóroval Kale Kerbešien a Spíšiaci dorovnávajú na 3-3. Michalovčania, ako som spomínal, dvakrát v tejto sezóne vyhrali, dvakrát vyhrali 3-2 a boli veľmi blízko k tomu, aby aj dnes vyhrali 3-2. Sa pozeráme
zatiaľ na to, ako padali góly. Najprv sa takto presadil v 14. minúte Peter Bialončík, na ktorého potom nadviazal po prihrávke Juraja Bezucha Adam Lapšanský. Takisto pri prvom góle si Bezuch pripísal asistenciu. Takto prihrával Kerbečín, ako ste videli, Vandasovi. Ten naservíroval puk Verbíkovi a bolo skóre len na rozdiel jedného gólu z pohľadu Spišiakov 1-2. A to nepresná prihrávka pre Hemonda znamená gólovú asistenciu, pretože ostrú páľbu preukázal Osborne a bolo 3-1. A v tom čase to vyzeralo veľmi dobre pre Michalovce, ale prišiel tento nezdar od Adama Lapšanského pri bránení Kerbešiena. No a tu asi skôr na vrúb gólmana vo čvrdu pôjde tento gól. Tak to vystrelil opäť ten istý muž, číslom 9, rodák za kanadského Thunder Bay v Ontáriu. No a vyrovnáva skóre tohto stretnutia na 3-3. Prvýkrát predĺženie, tak pre jeden aj pre druhý tým v tejto sezóne. Si vyskúšajú aj formát 3 proti 3. Pulišovi sa ukazuje buc, ale ten nezakončil. Odkrytá brána Marcela Melicherčíka volala po góle, ale nestalo sa tak. To nebude zakázané uvoľnenie. Verbík bol korčuliarsky úspešnejší. Keďka Verbíkovi vyletela, Michalovce striedajú, Winquist s problémami. Level absolútnej pohotovosti pre michalovskú defenzívu, keďže na rade je Cale Kerbešien. A ten už odchádza striedať. Sme videli 6 gólov, 4 si pripísali na svoje konto legionári. Hodne toto stretnutie. Pokúsi sa o to Michael Vandas. Podlipník. Pred bránou štartuje Nelis, Podlipník, ale vymanévrovaný. Zatiaľ Rysi majú aktivitu vo svojich rukách, ale najväčšia šanca sa rysovala Dávidovi Bucovi. Denny Kristoff, to je muž, od ktorého by sa asi takisto očakávalo, že môže rozhodnúť, že môže potiahnuť v takto dôležitých chvíľach. A trošku nepochopiteľný manéver od Krista, aj keď Suja bol v jazde. Kristoff bol bližšie k puku. A Michalovce tak vďaka tomuto nedorozumeniu o puk prichádzajú. Podlipník už je na rade dosť dlho. Aj teraz ide striedať Salituro. Prenecháva Majdanovi, Tomáš Vošvrda. Dali spoluhráč Juraja Majdana z Popradu si puk postrážil, má ho vo svojej moci, no a hľadovať sa bude práve pred českým gólmanom. Na ľade opäť dvojica Verbík a Kerbešien, teda dvaja strelci. Z pohľadu spišsko-nováckeho tímu doplňa ich Adam Žiak. V strane Michaloviec je tam Suja, je tam Štajno. Doplňa ich Adam Lapšanský. Proti Spišiakom táto michalovská trojica Kerbešien. Bude sa snažiť rozhodnúť tento zápas. Skvelý pohyb Kejla Kerbešiena. Martin Štajnok na to nedokázal včas zareagovať. Musel faulovať. 2 minúty zadržanie pre michalovského beka. Fantastický zápas Kerbešiena. Naozaj hrá výborne. A už teraz mohol rozhodnúť o víťazstve Spišiakov, zatiaľ sa tak nedieje. Hovoril som, dnes sme videli 9 presilových hier, ani jeden presilovkový gól, tak možno, že ten jeden jediný príde práve v rozhodujúcom čase, práve počas predĺženia. Formát presilovej hry poprvýkrát v dnešnom zápase 4 proti 3. Zvanie síce proti Bucovi vyhral Nelis, ale vyhral svoj tým z útočného pásma. Salituro, Nelis.
Dobre Woods, ale späť len Gusaliturovi. Ališauskas. Ja si s kompletnou formáciou legionárov strieľal teraz Salituro, nevyhodili to Michalovčania ideálne, Kerbešien si to zrovnal na strelu, ale jeho jedovatá švihovka minula bránu Tomáša Vočvrdu. To bola veľká príležitosť Kišiakov na rozhodnutie tohto stretnutia. Kerbešien, kde si verí, ale zatiaľ len prihráva Nelisovi. A šťastie pre Michalovce, že si to Glaskou Korčuľovou nezrazil do brány. Kerbešien. Ťažká prihrávka na Danteho Salitura. Ivan Glaskov môže puk vyhodiť cez všetky tiary. Aj sa tak deje, poriadne vyšťavená trojica Michalovskej Dukly. Na rad naskakujú čerstvé sily aj z pohľadu Spišskej Novej Vsi. Teraz trojica čisto slovenských ofenzívnych hráčov, ktorú zatiaľ doplňuje Ališauskas, ale ten je tam ešte toho úvodného striedania. Bezpečný pokus, ešte sa snažil dorážať Majdan, ktorý signalizuje, že mu niekto vyrazil hokejku z rúk. Rozhodcovia to nepostrehli, vylučovať sa nebude, už len 30 sekúnd. Kým Martin Štajnok naskočí na ľadovú plochu, pokiaľ mu to Spišiaci neskrátia. Dobre zareagoval Suja na voľný puk. Kaločania ukrojili 10 sekúnd z tohto oslabenia. Ale stále ešte Spišiaci môžu rozhodnúť počas presilovej hry. Majdan, Ališauskas. Ališauskas mal dosť priestoru. Židak, Ališauskas. Vyhráva Židakovi, tento nemal na zakončenie. Štajnok už je na ľadovej ploche. Ališauskas. Majdan. Pred bránou je Van Dasten. Aj puk tečoval, ale Vošvrda tam mal pripravený betón. Mihálik si musí dať pozor, vyhodiť puk cez všetky čiary. Už príliš nemôže. Tu je ale voľný priestor pre Štajnoka. Aj pre Suju. Proti nemu len Ališauskas, ktorý je cieľ dosriedať. Ale puk od Štajnoka neprešiel na Jakuba Suju. Kolčania mohli rozhodnúť toto stretnutie okamžite potom, ako perfektne ubránili oslabenie. Prochodí štyrom, super šanca pre Glaskova. Ale ani toto gól nie, tak v predĺžení vidíme niekoľko zaujímavých možností, niekoľko zaujímavých momentov, ktoré už mohli rozhodnúť toto stretnutie dokonca už len 8 sekúnd. Tu je príležitosť a tesne pred koncom 4 sekundy rozhodol zápas Martin Štajnok. Michalovčania získavajú extra bod na terasu stále neporazeným tímom našej najvyššej súťaži. A Martin Štajnok 4 sekundy pred koncom predĺženia rozhoduje zápas. Predĺžuje Michalovskú víťaznú sériu proti Spišiakom, ktorá sa naťahuje už na 21 víťazstiev v rade. Ale musíme pochváliť zlepšený výkon Spišiakov. Naozaj od druhej tretine to z pohľadu hosti gradovalo, ale napokon to nevygradovalo tak, ako si želali. Odborn krátko pred koncom takto nahodil puk. Melicherčík ostal dezorientovaný, nevedel, kde sa nachádza. Ten sa s veľkým šťastím odrazil k Martinovi Štajnokovi a ten rozhodol tento zápas prospech domáceho tímu. Tak naozaj nervy drásajúci koniec, krátko pred koncom vyrovnal na 3-3, krátko pred koncom tretej tretiny vyrovnal na 3-3, 15 sekúnd tuším Kel Kerbešien. No a tesne pred koncom, presne 4 sekundy pred koncom predĺženia rozhodol tento zápas Martin Štajnok. Zápas možno nebol úplne atraktívny, ale napokon nám ukázal veľmi zaujímavú zápletku. A tak sa bolo na čo pozerať. Verím, že ste si užili toto stretnutie. No a teším sa s vami s ďalšími zápasmi typo z Extraligy, ktorá pokračuje už v nedeľu. Dovidenia a do počutia.